a čakáme na to, kedy bude puk hodený. Začal sa súboj obrón, súboj medzi Švédskom a Kanadou. Javorové listy v tmavých dresoch naopak. Do pravého krídla. Švédi nastiehovaní v pásme, za bránku sa vydali Johansson. Preden a od modrej to skúsil Dahlin, ešte príležitosť za gól! Skore otvára Karo Grönström. Švédi idú do vedenia a vyhrávajú 1-0. Malá, bolo to blízko. Ale tá situácia dvaja proti jednému v predbrankovom priestore, to bolo za prvýkrát v dnešnom zápase, kedy tam Švédi takto ostali v prečíslení, v presile. Výborne to stihol ešte Linus Johansson posunúť a osamotený Olen Zellweger tam bol iba v roli štatistu. Prekvapivý pokus chrbtom v bráne backendom. Zellweger s podporou ofenzívy, Kazen si vylepšuje pozíciu. Dylan Kazen s Gustafsson kryje a čeli ďalším dorážkam. Ďalšia strela, už gólová! Dylan Kazen za jeho 9. presný zásah na tohto ročný majstrovstva sveta upevňuje si pozíciu lídra. Opäť zmetky po švédskej defenzíve Pedrasným brankárom. Dokázali využiť tento puk, ktorý Gustafsson neprikryl. Spôsobil to, že mohlo prísť k tomuto oprčľovaniu bránky Oleksiakom a ten našiel Kazensa v ideálnom priestore. Tie štyria Švédi sa nechali zlákať Oleksiakom, jeho pohybom. Vidí to na ľavým betónom. Peť Grönström. Tak táto štvrtá formácia dokáže vyvinúť tlak na kanadskú bránu a zasypať brankára Binningtona strelami. Tak teraz opäť pomohol Perejko k tomu, aby Kanaďania mohli prejsť na opačnú stranu to získa. Prichádza však šanca Pierre-Luc Dubois. Posiela Kanadu súboj obrón z dovedenia. Všetko pásma. Tu John Tavares dal na krídlo Hegelovi a ten videl nakorčulovaného Duboisa. To je pravidelný účastník majstrovstiev sveta. Je v roku 2022 mu vyšli na očakávania. Teraz strieľa mimoriadne dôležitý gól, pri tom presune brankára Gustafssona. Tam predsa len našiel miesto, kam puk prešiel. Čakal na jeho chybu. Rodin. Tu bude môcť hrať Zetterlund. Dobrá prihrávka na Burakovského. Burakovský a Erik Karlsson dáva gól! Proti tomu zakončeniu chýbal tam hráč z kanadskej strany, no a medzi betónmi bola medzera. Je tam aktivita Igla. Tu je ďalšia z tých množstva žabiek, ktoré im si Švédi pomáhajú. Oh. A je to aj gól! Tak Grönström zaskočil všetkých, ale najmä Binningtona. Švédi vyhrávajú. Všetko začalo presne týmto oblúčikom do priestoru, ktorý Kempe dokorčuloval a Grönström nevymýšľal. Niekedy to tak jednoducho je. Aj keď tam nikto nebol z jeho spoluhráčov, ktorý by bol na nejakú dorážku prípadnú alebo čokoľvek, ale Binnington dokonale zaskočený tým vešiakom, ktorý tam má. Brodin má puk na okejke, posúva ho do stredného pásma na Markusa Johanssona a ten pečatí víťazstvo Švédov. Švédi získajú bronz. A to vezú predsa len po rokoch postu medailu. V tomto čase už išlo iba o to veľmi dobrá robota. Kanadania naopak po zisku zlatých medailí na minuloročnom šampionáte odídu tentokrát na prázdno. A vidíme aj si bronzovú medailu. Tri korunky a Švédi víťazia súboj o bronz a porážajú Kanadu 4-2. Opäť prestrih na